Sebakritika je jedným z najčastejších druhých šípov, keď prechádzaš ťažkým obdobím. Niekedy je kritika zjavná a vieš, že na seba ideš príliš tvrdo. No inokedy je ťažšie ju rozpoznať, pretože ak kritike uveríš, vôbec to nemusí pôsobiť ako kritika, ale ako keby si len úprimne priznával pravdu o sebe. V tejto lekcii sa pozrieme na niektoré bežné typy sebakritiky a na to, ako byť k sebe milší. Nebude to o tom, ako sa nabudiť afirmáciami, ide o to naučiť sa vidieť seba samého jasnejšie, bez skreslení a mentálnych prekážok, ktoré zvyšujú tvoje utrpenie. Dobre, na začiatok venujme chvíľku dýchaniu. To nám pripraví pôdu pre veci, ktorými budeme spoločne prechádzať. Nadýchni sa zhlboka a jemne a potom pomaly vydýchni. Pokojne a pomaly. Znova sa nadýchni a znova pomaly vydýchni. Môžeš takto pokračovať ešte niekoľkokrát vlastným tempom. Pri týchto jednoduchých nádychoch a výdychoch si možno všimneš pocit návratu k sebe. Ako by sa tvoje vedomie uložilo späť do fyzického tela. Možno aj s nádychom otvorenosti a zvedavosti na to, čo tu objavíš. Teraz ťa pozývam, aby si spomenul na ťažkú zmenu v tvojom živote. Predstav si, čo sa stalo. Vybav si to čo najjasnejšie. A potom sa spýtaj, prečo sa to stalo? Všimni si, ako na túto otázku reaguje tvoja myseľ. Jednou z najčastejších fóriem sebakritiky je sebaobviňovanie. Ten hlas, ktorý hovorí, to je tvoja chyba, ty si to spôsobil. Môže ťa to zasiahnuť ako rana po hlave. Inokedy možno vieš, že si to nespôsobil a neobviňuješ sa. A môže to byť aj niečo medzi tým. Racionálne vieš, že to nie je tvoja vina, ale na hlbšej úrovni je ťažké necítiť sa za to zodpovedný. Ak sa ti napríklad zhoršilo zdravie, môžeš sa hnevať na seba, že si nejedol lepšie alebo že si bol príliš málo fyzicky aktívny. Ak sa ti rozpadol vzťah, môžeš si myslieť, že to bolo preto, že si nebol dosť dobrý partner. Alebo ak si prišiel o prácu, môžeš sa obviňovať za niečo, čo si urobil alebo neurobil a myslíš si, že to spôsobilo stratu. Nech sú tie myšlienky akékoľvek, jednoducho si ich všimni. A pritom zostaň v spojení so sebou samým a so svojím telom. Ako vždy, môže ti pomôcť, keď si ich zapíšeš, aby si sa na ne vedel pozrieť s väčším odstupom. Môžeme sa tiež pozrieť na to, ako si na túto zmenu reagoval. Možno si v nej obstál pevne. Alebo máš pocit, že si sa úplne rozpadol. Možno si sa hneval na nespravodlivosť toho, čo sa stalo a celé dni si ležal v posteli. Alebo si to prijal pokojne a s vyrovnanosťou. Často zisťujeme, že sme kritickí práve voči tomu, ako sme reagovali na samotnú zmenu. Napríklad, možno si veľa meditoval, veľa sa modlíš, alebo si absolvoval nejaké duchovné cvičenia a mal silné vhľady do podstaty vedomia a reality a napriek tomu máš problém prijať túto zmenu s otvorenosťou a akceptáciou, o ktorých vieš, že by ti mohli pomôcť. Možno si dokonca psychológ, učiteľ jogy či terapeut a cítiš hanbu, že práve ty máš s tým taký problém. Možno si hovoríš, keby som bol lepší v meditovaní alebo viac vedomý alebo nábožný, zvládal by som to lepšie. Alebo máš pocit, že zápasíš preto, lebo si sa ešte nenaučil správne pracovať s bolesťou. A vesmír sa ti snaží dať lekciu, ktorú stále nechápeš. Alebo to môže byť nejaká iná forma kritiky toho, ako zvládaš ťažkosti. Len si všimni, ako to vyzerá u teba. Teraz sa môžeme pozrieť bližšie na tieto myšlienky, na obviňovanie a kritiku. Všimni si, ako na teba pôsobia.
Čo tieto myšlienky v tebe vyvolávajú? Aké emócie spúšťajú? Smutok? Vinu? Úzkosť? Alebo hanbu? Zostaň pritom prítomný a dýchaj spolu s tým, čo objavíš. Môžeš si tiež všimnúť, aké tendencie k činom tvoje myšlienky spúšťajú. Povzbudzujú ťa k tomu, aby si podnikol konštruktívne kroky? Vedú ťa k nájdeniu riešenia tejto situácie? Alebo ťa skôr ťahajú späť k ústupu či vzdaniu sa? Možno ti sťažujú urobiť veci, ktoré potrebuješ, ako nájsť si novú prácu alebo sa vôbec dokopať k sprche. Len si tak mapuješ terén svojich myšlienok, pocitov a činov a zostávaš otvorený tomu, čo sa ukáže. Teraz sa môžeš bližšie pozrieť na jednu zo svojich sebakritických myšlienok. Začni zvažovať, či je pravdivá alebo nie. Prípadne, či je pravdivá len čiastočne, teda či nehovorí celý príbeh. Existuje kognitívne skreslenie, na ktoré si treba dať pozor a volá sa personalizovanie. Keď personalizuješ, myslíš si, že všetko je o tebe. Že ty si dôvod, prečo ťa prepustili, prečo si sa zranil, prečo si sa rozviedol, že ty si príčina svojich finančných ťažkostí. Seba obviňovanie je forma personalizovania, najmä vtedy, keď viníš seba za niečo, čo v skutočnosti nie je tvoja vina. To, či personalizuješ, zistíš tak, že sa čo najobjektívnejšie pozrieš na dôkazy. Predstav si koláčový graf. Môžeš si ho aj nakresliť. A premyslieť si rôzne faktory, ktoré pravdepodobne prispeli k zmene v tvojom živote. Povedzme, že máš chronické ochorenie. Mohli k tomu prispieť gény, životný štýl, ako strava či spánok, infekcie, stres, nastavenie mysle, faktory prostredia, napríklad toxíny alebo plesne, iní ľudia a hocičo ďalšie. Ako by sa na tieto údaje pozrel nezaujatý človek? Čo by videl? A zistí, či je tvoje sebaobviňovanie oprávnené. Nesieš naozaj takú veľkú zodpovednosť, ako si myslíš? Alebo možno personalizuješ. Ak je to tak, aký je alternatívny spôsob, ako o tom uvažovať? Možno si hovoril, je to moja vina, že som ochorel. Ale uvedomíš si, na mojej chorobe som mal len malý podiel, ak vôbec nejaký. Pamätaj, že sa nemusíš klamať, aby si myslel len na niečo dobré. Cieľom nie je uistiť sa, že to nie je tvoja vina, pretože možno je. A ak áno, tak je to dobré vedieť. Nemusíš si príbeh ohýbať tak, aby si v ňom bol bez viny. Sám seba aj tak neoklameš. Nejde o to vymeniť negatívne skreslenie za pozitívne, ale o to vidieť veci čo najpresnejšie. Je tu ešte jedna vec, na ktorú sa potrebujeme pozrieť. Predstav si, že vina skutočne padá najmä na teba. Boli to tvoje rozhodnutia a činy, ktoré viedli k tomuto bolestivému výsledku. Aj keby to bola pravda, tvoja myseľ k tomu veľmi často pridáva ešte ďalšiu vrstvu obviňovania navyše. Tu je príklad. Pred rokmi mal Seth v terapii klienta, ktorý bol stolár. Prišiel k nemu na liečbu po traumatickom a dosť hroznom pracovnom úraze. Z toho, čo Sethovi opísal, to vyzeralo, že za úraz bol pravdepodobne zodpovedný on sám, pretože si skrátil postupy a nesprávne nastavil nástroje. Jeho myšlienky však išli oveľa ďalej než samotné fakty. Bol presvedčený, že to o ňom hovorí niečo strašné. Jeho konanie zohralo úlohu v úraze a preto musí byť hlupák a zlý stolár. A nikto ho už nebude brať vážne. Ale tieto závery neboli založené na realite. Boli to len sebakritické príbehy, ktoré jeho myseľ pridala k faktom.
Premýšľaj o svojich vlastných spôsoboch myslenia typu deje sa mi toto a preto musím byť taký a taký. Povedzme, že vec, za ktorú sa obviňuješ, je naozaj tvoja chyba. Urobil si zlé rozhodnutie a teraz zaň platíš. Spravil si veci, ktoré viedli k bolesti, ktorú teraz cítiš. No a čo teraz? Teda, čo to vlastne hovorí o tebe? Možno si myslíš, že to znamená, že si bezcenný. Ale na základe akých dôkazov? Alebo si hovoríš, že to o tebe hovorí niečo strašné, pretože si urobil zlé finančné rozhodnutie. Ale je to naozaj niečo viac, než len zlé rozhodnutie? Je to neodpustiteľné? Je to za hranicami chýb, ktoré môže urobiť akýkoľvek nedokonalý človek? Zváž možnosť, že si na seba príliš tvrdý. Možno tvoje hodnotenia a domnienky nesúvisia až tak s tvojimi činmi, ale skôr s tendenciou vidieť na sebe vždy to najhoršie. Ak zistíš, že tvoje sebahodnotenie je nespravodlivé, aký by mohol byť iný spôsob myslenia? Taký, ktorý neprekrýva fakty fikciou? Všimni si, aký je to pocit, keď na vec hľadíš týmto novým spôsobom. Tento postup môžeš použiť pri akejkoľvek sebakritickej myšlienke, ktorú v sebe odhalíš. Ako sme už videli, negatívne myšlienky často vychádzajú z hlbokého presvedčenia. Svoje hlboké presvedčenie môžeš odhaliť tak, že budeš sledovať svoje sebakritické myšlienky. A potom sa spýtaš, aká je tu spoločná téma? Skús si všimnúť, či pod nimi nie je nejaký spoločný vzorec, ktorý ich všetky spája. Bežné hlboké presvedčenie, trochu paradoxne, je som jedinečne chybný. Paradoxné je to preto, lebo práve s týmto pocitom osamelosti vo svojich nedostatkoch zápasí obrovské množstvo ľudí. Môžeš si to predstaviť ako personalizovanie, ale na úrovni hlbokého presvedčenia. Väčšina z nás vidí svoje obmedzenia ako osobné a špecifické pre seba. Samozrejme, vieš, že každý má svoje ťažkosti, no aj tak je ťažké nemať pocit, že tvoje vlastné nedokonalosti sú horšie. Takže sa cítiš zlé, že viac necvičíš, že si netrpezlivý, alebo že niečo sem tam urobíš chybne. Pretože si myslíš, že keby si bol disciplinovanejší, všímavejší či opatrnejší, zvládal by si to lepšie. Zamysli sa nad svojím vzťahom k sebe samému a či toto nie je spôsob, akým prežívaš svoje ťažkosti. Aké dôsledky to má, ak sa k sebe správaš práve takto? Koľkokrát si sa obviňoval za veci, za ktoré si v skutočnosti nemohol? Možno máš pocit, že s tebou niečo nie je v poriadku, bez toho, aby ti došlo, že tvoje ťažkosti sú prirodzenou súčasťou ľudskej existencie. Nech už prechádzaš čímkoľvek, je nespočetne veľa ľudí, ktorí prežívajú to isté alebo niečo veľmi podobné. Nie je to tak, že všetci ostatní to majú v živote vyriešené a tvoje nedokonalosti sú jedinečné. Nemusíš sa odsudzovať za to, že si plnohodnotným účastníkom drámy nazývanej život. Túto lekciu zakončíme krátkym cvičením. Ak ti to pomôže sústrediť sa, pokojne zatvor oči. Vráť sa k svojmu dýchu. Nech je ľahký a prirodzený. Nemusíš dýchať nejako špeciálne, stačí cítiť jemný prúd vzduchu, ako prichádza a odchádza. Všímaj si myšlienky a pocity, ktoré máš práve teraz. Vnímaj, čo je tu, keď sa vraciaš k sebe. Dovoľ všetkému,
aby bolo také, aké je. Prijímaj to s pocitom, dobre, takto to teraz je. A nechaj odísť všetky zaužívané presvedčenia a domienky o sebe. A aj tie o svojej situácii. Pretože v tom nie si sám. Pomysli na všetkých ľudí, ktorí prechádzajú podobnými ťažkosťami. Na tých, čo zápasia so stratou, finančnými problémami, chorobou alebo s rozchodom. Na všetkých, ktorí cítili alebo cítia bolesť, akú cítiš teraz ty. Ktorí mali podobné pochybnosti a obavy. Ktorí sa obviňovali rovnako ako ty. A ktorí tiež dobre vedia, aké je to cítiť sa osamelo. Dýchaj teraz s uvedomením si týchto ľudí. Sú medzi nimi tvoji predkovia, tvoji susedia, ľudia, ktorých obdivuješ, silní jednotlivci, o ktorých by si nikdy nepovedal, že trpia, aj neznámi všade okolo teba, ktorí si žijú svoje životy najlepšie, ako vedia. Rovnako ako ty. Takže v tejto chvíli sa pozri, či je možné brať svoje vlastné problémy trochu viac s ľahkosťou. Bez ich zľahčovania alebo popierania. Ale možno sa s nimi trochu menej stotožňuj. Neber ich ako niečo, čo patrí len tebe. Tvoja bolesť pochádza z rovnakého zdroja ako bolesť všetkých ostatných. Pretože si z rovnakého cesta. Skús v tomto uvedomení nájsť trochu útechy. Pri ďalšom nádychu môžeš otvoriť oči a znovu sa naladiť na miesto, kde sa nachádzaš. V nasledujúcich dňoch si všímaj svoju vnútornú kritiku a pokračuj v práci s neprospešnými myšlienkami. Tak, ako sme to robili v tejto lekcii.